najlepšie a sa tu idú fotiť, tak majú naozaj krásne počasie, nech sa im vydarí život. A nech budú šťastní, nech majú veľa detí. 10 minimálne. Plnenie všetkých túžob, ktoré majú. A jen všetko dobré, hodne lásky, hodne detí, nech si majú ze všetkého radosť. Zdravia. Poželáme novom manželom. Nech si užijú. Sú svätí, ako sniežik čistý, s prvými krokmi sú si istí. Obklopujú ich krásne svätí, v rukách nesú nádherné kvety. Ďakujeme. Ďakujeme, veľmi pekné.